Skúsme stadieť. Skade začneme? Tak poďme stadieť to. Pán Pomichal. Dobrý deň. Budeme vidieť jedného podobného výka. Dobrý deň. Riaditeľ štátneho podniku. Dobrý deň. Slovenské trakta. Dobrý deň. Krásna zvuká, aby ste si vychutnali z koní, ktorý spriahli rekordný 16 zákonov. A verím, že k tomu prispieje aj ochutnávka hovedziny v stresových plemien. Mesový plemien Dolenná u nás je momentálne vyše 40 tisíc a zabezpečujú produkciu. Je zase plemeno Durok, ktoré má veľmi dobrú kvalitu mesa. Tieto prasiatka sú také troška dosolené. No, takže sú ošetrené, ale bohužiaľ takto to dopadlo, že... Technický preukaz je prediatý. Môžeme. Môžeme. Pôjdeme poza ten náš pavilón a... Veľmi ma teší, ahoj. Môžem? Pána ministra, ponúkli. Dobrý deň, pravím. Môže si vybrať vodičku, vinečku, bielečku. Minerálka, rosé a bielce. Celý život myšľaniem. A najdôležitejšie mi zamestnávali cigáňov, robili oficiálny program a to pokázali by sme PCD Slovensko 5000 cigáňov. My sme sa stretli. Raditeľ Svezu chovateľov vesového bobička, zaslúžili pracovník rezortu. Raditeľ Svezu chovateľov slovenského dobytka. Pán Hica, raditeľ Svezu hoštanského dobytka. Z Maďarska predávajú tieto oplôdky. To sú špeciálne, to je aj proti divini. Vidím, áno. Je to genetika, oplotenie a máme aj však.